Každý hotel pozná tú situáciu. Niekedy máte plno, inokedy vám zýva časť izieb prázdna. A tie prázdne izby? To sú pre vás denne tisíce, mesačne 100 000 a ročne milióny eur, ktoré jednoducho prepadnú. My v Luxo Hotel Partner máme riešenie, ktoré nazývame Hotel Leasing Program. Nejde o klasický prenájom celého hotela. Je to sofistikovaný systém, kde si na konkrétne dni prenajmeme časť vašich kapacít a otvárame tak pre vás úplne nový, profesionálne spravovaný predajný kanál. Predstavte si to takto. Vaše pôvodné online prezentácie, Booking, Airbnb, vaša vlastná web stránka zostávajú presne tak, ako sú. Nič sa nemení. Ale k nim pribudne ďalší predajný kanál, ktorý budeme spravovať my pod značkou Luxo Partner. Náš tím špecialistov sa postará o všetko. Od marketingu až po získavanie nových rezervácií. Vy sa môžete naďalej plne venovať svojim hosťom a prevádzke hotela, presne ako ste zvyknutí. My vám zabezpečíme prísun nových klientov, ktorých by ste inak možno nezískali, pretože ich marketing by vás stál tisíce až 10 000 eur. Za to si pýtame férovú odmenu z vašich nových príjmov. Výsledok? Z vášho jedného hotela tak vďaka nám vznikajú 2 silné predajné kanály. Vy máte vyššiu obsadenosť a tým pádom aj vyššie zisky. My máme našu odmenu. Je to jednoduché, výhodné a pre obe strany prínosné.